Ako ste spokojní zatiaľ? Dobre. Chceli sme sa niečo spýtať. Niečo vážne? No, či by sa dalo usporiadať nejakú narodeninovú oslavu pre Tamarku, alebo nejaký darček narodeninový. No jasné, tak ideme do toho. No. Mm-hmm. Môžem otázku? Som dobre počul, vy ste spievali Adama Ďuricu? No. Hej? Áno. To znamená, že Adama Ďuricu máte radi, hej? No, myslím, že hej. No, chcú oslavu a páči sa im Adam Ďurica. Myslím si, že viac nám netreba, že? Wow! Milo dodržal svoj sľub. Ja by som to zmenila, aby tie dve zelené neboli vedľa seba. Babi, poďme, makáme. Dobrý deň. Milá Tamara, v týchto dňoch oslavuješ 14. narodeniny. Krásny vek, závidím ti ho. S jednou z neby sme sa rozhodli, že ti oslavu narodeniny trochu spestríme. Teraz sa príprava s maminou ťa unesieme na dobre utajené a pripravené miesto a čaká ťa veľa prekvapení. Tvoj Vilo. Už sú tu! Super to vymysleli, že? Pekné pozdravé, jak na svadbu. Niekto tu chýba, že? Áno. Dobre to mal byť ešte s tebou. Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milá Tamarka. Veľa šťastia, zdravia. Tamarka, všetko najlepšie. Ďakujem. Aby ten život tvoj bol sladký už jak tá torta. Ďakujem. A čo si ja prajem, aj tebe prajem, aby si bola v škole a mala samé jedničky aj doteraz. Ďakujem. Nech sa ti darí. Ďakujem. Ste fakt super kolektív. Ďakujem vám všetkým veľmi pekné vašim rodičom. Prečítate mi to? Ďakujem. Milá Tamara, viem, že ty a tvoji spolužiaci máte radi Adama Ďuricu. Ja som Adama navštívil. Adam ti nahral na CDčko zdravicu a blahoželanie k narodkám. Milá Tamarka, mrzí ma, že dnes nemôžem byť v Hlohovci s vami, pretože mám veľa práce. Chcem ti ale zaželať k tvojim krásnym narodeninám veľa lásky, šťastia a najmä zdravia. Užívaj si prítomnosť tvojej skvelej maminy, perfektných spolužiakov a úžasného triedného a verím, že sa niekedy v živote stretneme aj naživo. A jedna rada odo mňa. Ďakujem. Tamarka, to je odo mňa. Všetko najlepšie. Hlavne veľa zdravia a veľa dobrých ľudí okolo seba, lebo to je najdôležitejšie. Spolu si zdoláme aj tú najvyššiu horu, čo nepochopíš, ale pochopíme. Iba spolu môžeme prejsť cez každú smolu, ktorá nás ťahá z hora dolu. Iba spolu môžeme prejsť od spolu k polu. Od klamstva až po pravdu volu. Poďte sem, decka. Poďte ešte sem, na chvíľku. Je tu ešte niečo, čo je pre teba, Tamarka, a čo verím, že ti pomôže. Je to darček od 7. neba a od tvojej triedy. A sú to také dve sumy, ktoré sa spojili do jednej. Kvôli tomu, aby si mohla pokračovať v liečbe, aby si bola zdravá, aby vás to posúvalo ďalej, aby vám to možno uľahčilo ten boj a to napredovanie. Takže táto suma je pre vás 3000 eur. By som mi, moja milá, chcela skúsiť slobodu,
Opäť si ho privolám späť, keď pôjdem do hor. Pre mňa je to najväčším darom, keď vidím, že je zase šťastná, že je so všetkými s tými, ktorých má rada a užíva si tento deň. To je najkrajšie darček. Zostalo jedno voľné miesto, jedna voľná stolička vlastne u nás v triede a veľmi nám už chýba, keďže nemôže byť s nami na výletoch a na nejakých školských akciách. Letíš a ja hľadím z dole. Adam bol taký tiež veselý, dobre spieva, no všetkým bolo sa páči. Na budúci rok sa vidím asi, tak dúfajme, že v škole, tam s nimi v lavici, na monitore a na konci školského roka, kde sa všetci rozpláčeme a povieme si, že radšej by sme zostali v škole. Mojím snom je, že takto rok, že bude chodiť aj sedieť, ako bolo to aj predtým. Hladím z dola, že si vetrom znášaná. Letíš, ale chceš niek opäť, získam si tvoj čas. A keď padneš, ja ťa chytím.